OK, čustuje Dodo a dneska si ukážeme ďalšiu hru, čo sa volá Age of War 2. Je aj jednotka, ale lepšie sa mi hrá 2. A my môžeme ísť do hry. Sú tu play, tu sú generals, čo sú bossovia. Pre mňa mám toto som ho hral, ale ho mám zamknutý. A tohto som už hral dosť veľakrát a baví ma. A mám kus menej batérií, no nevadí. Tu máme módy, tu je Insane, Hard, Normal a Easy. Ja viem hrať Normal, Hard neviem a Insane už vôbec. A Easy si ideme zahrať teraz. Dobre, už sa nám načítala hra a my tu milión vecí teraz máme. To si potom môžete stopnúť a prečítať, ja už to viem. Tu dáme ready, ja vždy čo robím, tak tu si dám vežičku a tu dám si sliepku. A tu už len si kus dávam tých panákov. Je to rozdelené na také časti, ako je stredovek a keď boli orangutáni, tak tieto, proste je to rozdelené. A nakoniec bude dosť veľmi dobrá časť. Takže môžete dokúkať video až do konca a môžete dať mi like a odber. Ok? Ale neviem, ale môžete si dať toto si, to si presuniem. Môžete si dať, že normálne, áno, sú tu aj také bomby a blablabla. Môžete si dať, že bude normálne, kus zrýchlené a rýchle. Ja si dávam väčšinou kus zrýchlené. A oni už, no neviem kto to je, ale on alebo ona už dáva tieto tu $200. Ale ja ich veľmi nepotrebujem. Ale raz som mal, že 5000, lebo to keď šetríš, tak dá sa mať 5000. Takže no. Takže dáme sem. To neviem, aké je. Toto boli nie orangutáni. Náhodou domorodci toto boli? Neviem. Nevyznám sa veľmi do toho. Môžem kúpiť rovno ďalšie a nebudem si dávať, lebo no na čo? A tu si môžete otvoriť, že aký damage majú. Damage je to fialové, kde dole je také fialové a hore je kus červené. A ja už môžem ísť do ďalšej časti. Toto je taká múmia, no nie múmia, ale taká indická, alebo neviem, jak to povedať. Je taká, čo to je? Viem, že to je asi tak, kde na púšti. A táto hra je aj bez Wi-Fi, takže čo je veľmi dobré, že je bez Wi-Fi. Ale tak, to nejde. Pomaly to ide. A tu si môžete aj upgradeovať, že toto je na blízko. Počkajte, toto len pokúpim si. Drahý si, jak neviem čo. Drahý jak Mr. Beast. Toto je na blízko. Toto je na diaľku. Toto je neviem na čo. To je tiež na blízko. Toto je na damage asi, alebo neviem. Ale viem, že toto je asi na blízko. Toto je na ďaleko. S týmto si môžem vylepšiť. To ti dáva viac damage a toto je také, že môžeš odomknúť nejakého lepšieho, ďalšieho. A tu máte tie damage. Ja väčšinou neriešim tie druhé veci, len damage. To prvé. Môžete, že? Tak rýchlo. Ale my si môžeme zahrať aj medium, aj easy. No aj medium, aj toho bossa.
to dúfam, že stihnem tomto videu, ale mal by som. No tak môžeme si ho kúpiť. Kto ja povedal, že nemôžem. Pozor, kľúč, dobre. A táto časť je najlepšia, lebo tu vidíte toto a toto. Odporúčam týchto tretie a toto len spamovať, ako len to klikať toho tretieho, lebo to je najlepšie. Vidíte, on je najlepší. Preto a nestojí až tak. Ako stojí viac, ale tak nič. Ale toto môžeme selnúť. To nechcem kúpiť. Môžeme si kúpiť toto. Ale to necháme. A toto pomaly bude. Tak, keď urobím. Hop. A väčšinou kupuje toho prvého. Bože. A už aj on ide na týchto. A není dobrý. Ako je dobrý, ale keď... Ale on to drží za takú blbosť. To bude na 2 hodiny, kým sa pozabíjajú. Na PC. To si nemal až toľko, ale nevadí. Si toto pokúpime, aby sme už nemuseli. Toto predáme. Dúfam, že už to bude dobré. On si kúpil tohoto. Čo mňa to vôbec nezaujíma. No, skúť. No. Už. Bože. Už som chorý. Ale to nevadí. A teraz viem, že bude taká čarodejnícka časť. Dosť mi bude to chýbať, ale nevadí. Taká zimná časť teraz. Ale nevadí. Ja väčšinou kúpujem tých tretích týchto fúr. Ale dobrí sú aj tí prvý, kus aj tí druhý a posledný. Tak aj všetci sú. A teraz, ja som aj nekúpil nič. No, kúpil som jedno, ale tak to čo jedno. Fú. Môžeme kúpiť toto. A to nechám. Ale jak vidíte, tak keby nie vždy klikal toho druhého luka, tak aj prežijem. A to dosť pomaly ide. A on si len luk kúpil to. A nemá 3. Easy je taká predsvičovňa. Že si len predsvičíš a neviem čo. A to isté aj s tým bossom. Ten prvý boss je taký easy, že až... Ja raz, keď som hral, tak som mal až 50 000, viem, že som mal. 50 alebo 40 000 som mal. Na oni. Lebo len tak. A keď máš 50 alebo 40 000, tak vie si kúpiť 4 alebo 5 tých posledných. To môžete, keď dokúkate toto video, tak aj uvidíte, čo sa stalo. Takže môžete dokúkať a dúfam, že dokúkate. A ja som sa aj veľmi nezdržal tamtej časti. A tu tiež kúpujem väčšinou tých prvých a druhých. Tak, čo je... Na čo kupovať posledného a ešte kanoňa? Na čo? A toto už môžeme selnúť.
opa, a čo si kúpime? Opa, a opa, a opa. To si ešte šetrím. Neviem, že som ho predal, nevadí. Postoj je tak pomalý. Až. Ale ďalšia časť bude tank, čo budeš mať tank a to bude veľmi dobré. Ale že veľmi. A keď dobre viem, tak minulá bola jeseň, minulá bola zima, teraz je asi jeseň a to prvé bolo jar alebo leto. Ale vidíte, že prvé bolo nejakí neandertálci a teraz sú nejaký stredovek, to je asi stredovek. A to predtým, čo bolo predtým to bolo, neviem čo, bola nejaká čarodejnícka. Ja sa do týchto vecí nevyznám vôbec, ale že vôbec. Takže nemusíte ma terorizovať, že ty si to povedal zlé. Ja viem, že tu mám nejakých určite šprtov, čo sa do toho vyznajú. Ak áno, sa vyznajú, tak dobre. Gratulujem. Ale tak dávať tieto blbosti. Ja si pokúpim, toto nechcem selnúť, alebo na čo. A potom stojí 7 000! Čo je dobré. A ja som vám klamal, že 5 000 som nemal tu, ale v tej prvej, ako to bolo bossovia, ten prvý boss, tam som mal 5 000. Už v tejto tu časti som mal 5 000, čo je veľmi dobré. Keď sa dobojujú, to bude hrúza des. Dobojujte. A ináč my sme mali zabíjačku, čo je veľmi dobré. Veľmi, fakt. No konečne. A tu už začína tá dobíjačka. Tu si to kúpim tam. Tu to prodáme. Prosím ťa, prosím ťa, nekupujte, no nie, vôbec nekupujte to posledné. To je to isté, len druhá raketa a ešte drahšie. A ešte to horšie, lebo je 70 a 160 a ešte tamto má 70-90, toto má 22 metrov, vie dostreliť a tu má len 20 a far rate má takisto, takže vždy kupujte len rocket launcher. Nie double rocket, ale len jedno rocket. Dobre? Dúfam, že ste ma počuli. Ak nie, tak máte smolu. Nevadí. Stáva sa. Nechcem si kúpiť. Nie. Dobre. Opa. Dobre. Dobre. Raz, dva, tri, toto kúpim. Dakedy robím, že všetko pokúpim, ale teraz to veľmi nechcem urobiť. Ale dobre. To som urobil. Čo? Nie! Pomoc. Dobre. Ty budeš tu. Tak. On aj tak si kúpil to dvojité, lebo to hra nejaký nezmyselný. Ja už môžem ísť do ďalšej. A toto je tá najlepšia posledná divisa, ale ešte čas. To si vypredáme. A tu môžeš,
Ja nemám many. Jej, tak toto bude na... Nedobre, že som toto urobil. Ale nevadí. No, dobré, cool. Ukáž, čo tu má. Aha. A toto koľko stojí? 5000, ja viem. To je hrozné 5000. Toto má... Najhoršie má druhé. Takže... Op. Nevadí. Prečo som to kúpil? No prečo mi povedzte? On si to prvé kúpil. Nemôže. Bože. Už makaj. Ďalej, poď. Aj. Poď. Makaj. Mám dosť málo peniazí. Poď. Ja vám ukážem dobrú taktiku. Viete akú? Nechci vedieť akú. Tu keď sa dobojujú. Ideš a hopa. A pošleš. Máš dosť veľa peňažky. Tak. A hopa. A máš. Vybavené. Nebojte, menšie som nekúpil také isté, dobre? A ja väčšinou kupujem hneď to posledné, lebo neviem prečo. Vôbec neviem proč. Ale nevadí. Ale má aspoň dúfam, že dobrý damage. Nemám rád, ale neviem, to kúpim. Prečo nie? Teraz sú málo, teraz to nevyplatí. Opa. Neviem, že či easyčku môže tam dať ten tvoj protivník toho posledného. Neviem, že či môže. Ale asi nie. Ale keď to budete hrať 2 hodiny, tak to možno, hej. A toto nemôže veľmi tak toto. To má už 17 minút. Aha, NG Fitman. Ale tak už dokončíte. Ja sa vám ozvem, keď už budem odomkovať toho posledného, lebo toto bude tak na 2 hodiny. A ešte také malé info, idem si kúpiť už toho posledné, toto tu. Toto, neviem, toto sú za Hollywoody. Ale dáme si toto a bude mať viac. Wow! A ešte dobrá taktika, keď nemáte veľmi veľa peňazí a máte veľmi dobré tieto zbranie, čo máte, ako veľmi dobré zbranie máte, tak nemusíte nič robiť, ale len zarábate, a len avkovať. A vám veľmi nič neurobia. Takže veľmi dobré info. Pre tých, čo veľmi nemajú vždy veľa peňazí. No a už ideme odomkovať toho bossa, ale toto si nevšímajte, to som len tak pokúpil a už na tohto máme, ale ja vám ukážem dačo. Tohto si môžeme kúpiť, ale stojí 10 000. A ja vám ukážem dačo, že takto kľudne môžete avkovať, kľudne vám sa nič nestane, ale uvidíte. A chcete vidieť, že koľko mám peňazí? Áno, no, môžete vidieť. Tada, 70 000. A môžeme pokúpiť 7 ich, viem, ale tak mne sa nechce, že
Môžeme ich postúpiť aj 8, ale to by bolo zaujímavé. Ale o chvíľu máme tých 80 000, tak dobre, dajme ešte tú chvíľu a nech máme 80 000. Máme to tam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čo? Počkaj, čo? Ja nie. Koľko ich ešte? Nič som nepokládal. Takže 10. 1, 2, 3, 4, 5. Čo? Aha. Nechápem, ale je to tam. Vyhrali sme. Wow! Easy jak nič. Ale medium už nestihneme. Ale easy poďme si aspoň zahrať. A sú tu reklamy. Nemba, že sú tu reklamy, ale môžem robiť part 2. A my môžeme zabiť jedného a druhého. Medium a bossa. A počkajte, reklama. Zase 1000-krát som ho. A ešte dať čo? Tu je story a hacked mod je také, že... nič. Je také, že budeš mať tu ide všetko a to je veľmi dobré. Ale no, to tu nechcem kúpiť. A ja sa v dnešnom videu lúčim. Môžete mi dať odber a like a čus.